Tak vás vítam. Dneska je nedeľa. Nedeľa, Zakaria má otvorené. To je zázrak. Väčšinou má zatvorené. No dneska je nedeľa. Dneska to bude v slovenčine. Takže vidíte, aj tuto sa stavia. Neklamal som vám. Všude vôkol sa stavia. No a teraz vám ukážem ten Gaysom Beach. Keby ste tu náhodou boli raz, aby ste tam trafili. Je to v Daharu u nás, toto je malá mešita, hneď. Aj tam sa stavia, vidíte. Hovorím, všade vôkol sa stavia. No a ukážem vám ten Gaysom Beach. Tam chodíme, tam je vstup asi 150 egyptských libier a hovorím, je to najkrajšia pláž. Tu je zeleninár, ktorý ešte není otvorený tiež. A to sa nekradne, to sa nemusí báť, že by mu ukradli veci. Vidíte, aj tam sa stavia, všade. Aj tam. Tuto bude vytuningované Dahar. Dáva mu tak, možno za 5 rokov to tu bude fakt, jak možno na Sheratónu. Tuto hneď vidíte, je more, blízko od nás. Family Beach, ale je tam stále málo vody na tomto Family Beach. A hodne Arabov sem chodí, veľa Arabov. Takže asi tak. No tu sme už na hlavnej ceste. Tam odtiaľ je Carrefour. A ak idete, tam je potom hotel Hilton. A potom idete ďalej, tu je Family Beach. A asi 250 metrov odtiaľto je ten Gaysom Beach. Takže není to tak hrozné to nájsť. A keď máte aplikáciu Uber alebo ten iDriver, tak tam keď si to zadáte, tak vás sem privezú. Takže nemusíte sa obávať ničoho. Dúfam, že to bude počuť, lebo je veľký vietor dneska. Tak uvidíme. A ešte tu medzi tým, že táto novo otvorená pláž toto je Family Beach 2, druhá brána. A myslím toto. Aquatic Village. To je novo otvorené. Asi v decembri v lani to otvárali. Takže asi tak. Tu sú rôzne posedenia večer. Dá sa aj tam hore ísť. Na tú terasu, tam si dať kávu. Máte aj tu dole. Tak toto je Dahar, no. Časť. Kúsok z Daharu. No je to veľké. No už sa pomaly blížime ku Gaysomu. Ukážem vám aj hotelovú časť. Vidíte, toto je to takto, káble sú vonku. Nikoho to nezaujíma.
Takže tak. U nás už pomalu aj na kolobežky budete potrebovať papier alebo nejaké osvedčenie. A tuto malí chlapci 10-12 roční na veľkých motorkách. Všude sú vojaci, policajti, takže je tu fakt bezpečno. Netreba sa ničoho báť. Netreba sa fakt ničoho báť. Na ľudí a na médiá, nepočúvajte médiá, lebo tam mám klamu. Gumujú vám mozgy. To ani z polovice nie je pravda, čo tam rozprávajú v televízore a v rádiu a v novinách, čo píšu. To je lož. No a ešte sem chodíme, ešte do tej Šehrezády. To patrí ku Gejsumu. A ináč na pláž sa ide rovno, ale mňa poznajú, mňa nepovedia nič. Ja pôjdem sem, ako je tá hotelová časť. Tam vám trošku z toho ukážem. Hello, every day. Všade ma poznajú. Tak toto je tá hotelová časť. Tu majú aj bazén, ešte minule bola zelená voda. Neviem prečo. Nevadí. Ale toto bol kedysi vyhlásený hotel pre Čechoslovákov. Kedysi. Je to také, ja by som povedal skôr, že to je pre takých už postarších ľudí, ktorí by chceli mať kľud. No ale od týchto Arabov, oni sú moc hluční. Oni aj keď telefonujú, oni telefonovať nevedia normálnym hlasom. Hneď kričia do telefónu, potom človek nevie, či sú urazení, alebo sú naštvaní, nebo čo im je. Takže tak, tam urobili skrášľovací salón, ale nikto to nevyužíva, samozrejme. Nechodia sem turisti, sú to Arabovia, len Arabovia sú tu. No a tuto majú oni. Toto vlastní Nemka s jedným Arabom. Tu je, táto je majiteľka, táto, čo sa teraz postavila. Ona je majiteľka. Aj toto, aj tento. Táto reštaurácia, aj táto je jeho. Ale má tu masné ceny. A potom sa divíte, že nie je tu nikoho. Samozrejme, prehnané ceny tu má. No toto je už pláž. Jedna strana a potom ešte tam je od móla. Takže takto je to celé. Takto je to celé. Toto je Gejsum Beach. Takže idem za chlapcama a moja manželka už je tu a prišla skorej. Mňa to moc neláka, pretože poviem vám tak, budete sa smiať, ale ja sa štítim zvierat. No a teraz majú obdobie tie medúzy, tie fialové medúzy, plno medúz je tam. A minulé jedného Araba, jedna taká farebná rybka tak kúsla do palca na nohe, že normálne mal napuchnutú nohu. A ešte ich má. A blázon on si nejde nikam. Takže, no a toto je to už, hovorím. Oni tento Gejsum Beach mali bratia. Boli asi traja, len s tým tretím sa nevedeli dohodnúť. Tak potom
oni dva si to zobrali na starosť, tak ten mladší má túto časť, je od móla a ten starší má tú hotelovú časť. Salam alaikum. صباح الفل مستر أتيلا. How are you? I'm fine and you? Okay. Alhamdulillah. Your coffee? Yes, Turkish coffee, please. Without sugar. Without sugar, I know. Medium. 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 Okay, Okay. hard. My wife is here? She is. Okay. You're Prime Minister, not your wife. Minister. Takže toto je. Hovorím, poznajú ma všade. A tuto majú zase, ja môžem prísť aj sem. Tuto zvykli robiť, keď je Silvester alebo na Vianoce, keď sú tu Európania, tak tuto im zvykli robiť také posedenie. A majú tu aj hudbu, všetko. Takže dá sa to. Je to celkom veľká hala. No. Takže asi tak. To by bolo asi všetko z dnešného videa. Takže pokiaľ to postrihám zase, to bude aj to predošlé video, čo som natáčal, tak mi to sťahovalo na YouTube asi 13 hodín. A manželku už mám tu. Tak majte sa krásne a potom sa vám ozviem zase. Tak ešte vám ukážem tú časť z móla. Ja sa ospravedlňujem, že hodne sprkám teraz v poslednom čase. Aj tu majú lehátka. Mal som takú slabšiu nádchu, alebo chrípku, alebo čože to. A ešte stále ma to drží, tak preto. Tak sa ospravedlňujem. Toto je Červené more. Tu je mólo. A jak som hovoril, tu je stále dostatok vody. Ako myslím hĺbku mora. Tu sa dá pekne šnorklovať, zaplavať si. Proste je tu stále hlboká voda. Tam, čo som spomínal, tam je ten Family Beach. Teraz to nevidieť, lebo mám GoPročko a s tým sa nedá približovať. Tak tam je stále jenom tak po kolena, maximálne po pás vody tam. Ale tam nerád chodím, tam je i vstup, no bol vstup tam za 50 libier. Tam je to asi najlacnejšie. Ešte tam predtým je Star Beach, tam to bolo za 30, ale to majú vojaci a aj tam chodí hodne Arabov a je to veľmi špinavé. Samozrejme. No a toto je, hovorím, toto je najkrajšia pláž tu v Daharu. Takže asi tak. Ešte toto som vám chcel ukázať. Pokochajte sa. Dneska sú veľmi veľké vlny. A hovorím, keby som nemal tento prídavný mikrofón, tak by ste asi nepočuli nič. Asi tak. Ja moc do vody nechodím, hovorím, ja sa štítim zvierat, takže ja to nemusím mať. Nehovorím, že som nikdy nebol v mori, ale hovorím, stala sa taká vec, že Araba práve tu na tomto gejsume asi šla, lebo oni chodia bez tých plavacích bod do vody
No a potom nevysvetlíš im, že to sa nemá robiť na boso, chodiť do mora. Nevedia to pochopiť. No a potom sa stanú aj takéto veci, no bohužiaľ. Takže takto no. Toto by bol celý Gaysom Beach. Ja viem, hodne videí a fotiek som už dával, lebo hovorím, väčšinou sem chodíme. To je i blízko nás a vstup je tu už 150 egyptských libier, čož je na koruny, české koruny, nie nejakých, ani nie 70 korún, ani nie. Pretože teď se česká koruna posílila oproti egyptskej libre. Alebo naopak, egyptská libra išla dole, no, hodne. Takže není to ani tých 75, možno je nejakých 68 českých korún to vyjde. Takže tak. To je plavčík. Takže takto, no. Ešte vám kúsok ukážem z tohto. Hovorím, je to kľudné miesto. Tam pripravujú fresh juicy. Počkajte, pôjdem tam donútra. Mne nepovedia stejne nič. Neopováží sa mi nič povedať. Vedia dobre, že ich raz ma pošlem do teplých krajov. Majú zatvorené. Teda pôjdem odtiaľ to. It's not open. What you need? The door not open. I will open. Please. Haha. Tamam. Because I make video on YouTube, yeah? What? I make video on YouTube. Oh. Yeah. Hello, my friend. How are you? Toto robia, ne, fresh juicy. Šikovní chlapci sú, šikovní sú. Very good, very good. Šikovní barmani sú tu. Majú to dobre, ja ne. How are you? Good? How are you good? Good, tamam. Kullu tamam today. Na la. Kullu zeft. Majú tu všetko. Takže tak. Toto by bolo celé. Tak a dneska sa s vami lúčim, kamarádi moji. Hovorím, prosím vás, hlavne zdieľajte, lajkujte, vás to nič nestojí, ešte raz to hovorím. A mňa potešíte a aspoň sa dozvedia ľudia, kde čo je, nakoľko a jak. Tak sa s vami lúčim z Gaysomu a z Daharu dneska. Majte sa krásne.